Ktorej? Tvojej? Nie, tvojej. U mňa je teplo. Kde? Ako vieš? Už som tam bol. To není preboha. Už som tam bol 3-krát. Nie. A Dalšby, ty ma tam vždycky poslala. Kde si bol? V Riti. Ktorej? Tvojej. To je Halaková. Halková? Halaková. Tam sa mi zdalo. Kto to je? Halaková. A ktorá to je? Prečo ma nenášaš? Ty si tá slávna celebrita Marlenka. Hej. Tak kam ideme? Na kolotoč alebo len? Na kolotoč. Ideme si dať prosté otázky. Aha, super. Sofia zabúcha. Naša druhá celebrita. Teraz toto radšej... Tam je hasičské. Že zdrbe sa prenikne holčičko. Ideme za Sofiou. Najväčšia celebrita. Sofia zabúcha. Dajte mi moju tašku. Dajte mi moju tašku. Dobre, počkaj. A ja chcem kurú. Počkaj, podrž. Áno, podrž. Sofia. Taká pekná. Že? No moja modelka. Marlenka. Vyhľadaj. Нет. Нет. Ты девчат з вашего класса. Тебя. Мишку. Ладно. Мишка, блядь. Kameramanka bude Marlen. A ja tiež chcem. Tak Sofia. Ale Preboha. to nerozbiť, hej? Ja to rozbijem za 5 sekúnd. Ježiš, čo robíš? Neboj, Nie, ja sa bojím, bo si život. Počkaj, daj mi. Vajcoplesk. Nemám kabelku. Máš, Soň. O, ideme žrať? Áno. Ty to chceš? Nie. To Betke Ja veľmi som chutilo. alergický na sračky. Na ruské. Do piva? Hej. Áno, ochutnávka žranice. Ja som to ešte sama nechutila. Zakývaj do videjka. Zakývaj. To bíha, smiero. Sofína ochutnávka. Vyhoď si to. Máš tam ten smetiak. Ty si smetiak? Áno. Ja papám odpadky. Dobre. Tak dobre chutí. Ako to chutí? Veľmi chutné. Musíš sa pritom dívať do kamery. ASMR normálne. Ako to chutí? Dobre. Od 0 do 10. 9. 8. Takže 8 a 9. Jak sa na nás čumia henty. Počkaj, skús. No henty. Dívajú sa, nie. Nepapám. Ukrajinské svačky. To je po slovenský preklad. Reklama. Asi dostaneš to akurát tak. Koľko to stojí? Neviem, koľko to sú. Koľko to stojí uhadni? Neviem, 2, 3, 5, 6. Milión. 6 eur. Toro. 6, 7, 8, 9, 4. Euro 95. Aha. Ty si úplne taká... Ale som to zobrala. Vieš, koho mi takto pripomínaš? Dve osobnosti. Červená čiapočka, alebo ešte Barbie. Takže Barbie. Prečo Barbie? Lebo sú rúžové. Betka mi hovorí, že podám sa na Squid Gameka, ale nevadí. Drží. Takto sa to má robiť, pozri. Reklama.
malé dieťa klope s tými nohami. Ty si debil, Tobias. A nie, teraz vážne. Ide prvá Marlenka. Nie. Spieva. Ja viem. Hovor. Najкраще місце для хорошого сексу – бібліотека. Секція української класики індійських епітів, все. А що там далі? А що я пам'ятаю? A teraz Marlenka. Neviem spievať, to proste autička. A ešte je najlepšie, že ja po ukrajinsky neviem, takže ti to môže byť jedno. Papajka, čupakabra. Kapibara. Kapibara. Kuča kabra. Čo si to ty povedala? Kuča kabra, no ne. Také. Чупакабра. Čupakabra. No, To je Timofey. Я тобі Чупакабра. указувала го. kuča kabra. Kabra. Ja viem, to je to bielo-čierna opica taká. Kuča kabra, či je to máte? Čupakabra. Kuča kabra. Kuča kabra. Sofia, zatancuj rukami. To je mukbang. Kapibarsko, ukáž jak sa... Áno. A váš von nás s každým sa len hádaš. Keby si to aspoň rozhúpala, vieš, nech máme adrenalín. OK. Pozera, bude nás húpať. Nie si. Ja mám len v mobile efekt, že to len niečo zlepšie, ale neviem, čo to bolo. А я мам. Preto som bol na tej debilnej fotke taký rozmazaný. Jak keby som mal make-up. Ja to dám potom doma, ukážem to tam, keď ja si to približím, lebo to... Môže byť, hlavne Sofiu ideme natočiť. Vieš čo? Tak asi v útorok, keď ja som išla hore, tak vedľa tej babušovej kabinetu bol ten smetiak, vieš? Tam bola krabička od Marlenky. To ma urazilo. Sofia? To není vidieť. Počkaj, ja to musím takto. Sofia? Ja sa tu dokrstila, ale nevadí. Так ніхто хоче preč. Це veľmi ťažké. Ťažké prasce. No ty natáčaj, doskoč. Natáčaj mňa. Koho? No skáč. A ty toč. Так sadni si v strede. V strede si sadni. Alebo toto vieš čo? Takto, nabok. Toč. Nabok. No točinky sprostý. Ja som chcel povedať, že húba netoč. Pozor. No mé ASMR. Tak to máš dobre, že tento tak točíš, že? No. Slabe to je, preto nechce tak poriadne húpať, ako ty. Víš, ona len tak, že podskočí, vieš, ale nehúpe úplne. Daj maximum. Víš, ty sa mi plačí, že aj? Dobrú chuť. Ďakujem. Ja na tom videu mám trošku veľkú hlavu. Prosím sa. Chcete zobrať u mňa interview?
Viete, aká sa volá? Čierny retard. Nikde. No, alebo jedno slovo mi ide. Čierna kapibara. To je dobré, jak si pánu. Ty mal skoro No, tak ideme ja natáčať a nájdete húpať. Koho, teba? Tak ideme zobrať interview u našich spolupracujúcich. Tak, interview. Ako ste sa voláte? Marlenka. Koľko máte rokov? Neviem. To už stačí, potom sa pošli na WhatsApp, ja to tam dám, jak ty mafilo. Koho? To potom si pozri. Jak sa volám kapibara, ináč ma volajte normálne. Iba na mojom kanále myslíte, že ma budú volať. Čo si milujete? Koho milujem, či čo? Čo si milujete? Hovnisko. Tobia sa? Boha, prestaň. Do akej školy chodíte? Do Novomestská 11. A do akej triedy? Neviem. Čau. Do prvej. Čau. A koho ste ľúbite? Čau. Operátora. Hej, alebo mňa. Čau. Počkajte, stopnite sa. Na toto dá. Ja musím zobrať interview. Jaké interview? Čo si debil. Stopni si. Tak, dobrý deň. Ako ste sa voláte? Studio Kapibara, druhým menom Tobias Kurtiš, narodený 7.7.2011. Dobre. Čo ste milujete? Koho milujem? Či čo? Čo ste milujete? YouTube. A čo ešte? Mojho psa. Wow. Do akej triedy chodíte? Štvrtý? Nie, Koľko? 4? to je 7. co? Aha. No tak do 7 je C. Hej, daj Kto je najlepší spolužiak v našej triede? Lucia Zacharová. Že Lucia Dojevská. Nie. Šimon druhá. Tobias Kurtiš. Šimon druhá. No, teraz ideš ty. Ja? Ako sa voláš? Sofia. Zabucha. Kedy si sa narodila? Ja? 11.5. Kedy? 11.5. Jaký ročník? 7. Jaký ročník? Ty budeš 7, myslím 2001 napríklad. Aha, no tak 7. Jak 7? 2027. No, No? 27? Jaký 2027? No, som sa narodila 2027. Veď to ešte ani nebolo. To je jedno. No, čo máš rada? Čo mám rada? Musíš povedať mňa, že máš rada. Čipsy, marlenku. Neviem. Seba. Dobre. Je kameraman. Ja? No, ty si kameraman. Hudcie. Áno, veď na teba idem. Nesledujte Kapibara Studio, dobre? Jaké sú krásne oblaky, čo? Dneska také biele, krásne. A nie žlté. Biele majú. Žlté sú nezdravé. Ja sa bojím po teba, že vypadne všetko. Tobias, ty si vajco? Áno. Ja som seba buchla. Ja som Superman.
Čau. Ináč už máme 7 odoberateľov. Prečo mám pocit, že si točila seba? Idem ja. To obyčajné pozadie. Proste... lepšie nič nemôžem povedať. Ja to natočila. Ja som ťa natočila ako Supermana. Pôjdeme stredu von. Stredu? Ďakujem. To je pre mňa? To je s čím? A toto je pre Sofie. Lebo si vravela, že... Vravela, že ti som vajco. Neviem, Ja. asi. Ktoré chceš? No a dávam... To sú Tobiasine vajca. Tobias, to sú tvoje? Áno. A prečo máš 4? Prečo tam ich máš? Tak idem natočiť Marletka a ja idem žrať. Mukbang. I smell. Tobias. Také... To je čokoláda. To bez tam niečo sere, či žere, neviem. No, asi prvú varianta. No, posúva mi ja. Sofia Zabuha. Zabucha. Čierna kapibara a Marletka. Dovidenia. Nepínajte to. Áno, to čaj. Točte fú. Dobre. Ja som stratila vajco. Počkajte, som stratila tvoje vajco. Aha, som ho našla. Nikto nevedel, dobre? Ako vám to chutí? Dobre. Tak Tobias ide zobrať tam cukriky. Tak drž, ja chcem zložovať svoje cukriky. Sofia, neupňo. Okej. Chvastneš. Vlastne si ja. Pomýľať ma na svoj cukriky. Bude na chuť čo nepovedala. Na svoj krvá v teba. Hej, krvaječko. Ukáž toho. Frajera. Vieš čo? A jak to mám takto spraviť, aby to bolo... Jaj? Dobre. Ja dávam mi skočím, chytajte ma. Dobrý ti. Za kameramanom. Vieš čo, skákaj. Ešte takto sa chytím o tú kovovú tyčku. Фотосессия, давай, фотосессию. Ja mi skočím, kúkajte. No má jumping a sebe začne. To neudržala. Tu máš. Tam ideme. Idem skúsiť druhé vaječko. Pozri si tie fotky. Fotky si pozri. Сколько ты сделала фоток? Tak, teraz 5. Pozri si fotky. Potom. Ты будешь мать меня до парка, как ты. Daj co? Strčíme do huby. No má postup. To je chemia.
Strčíme do huby, odpustíme, ukážeme na video, strčíme do huby a urobíme ochutnú, tak to bude. Dobrá. Koho, mňa? Ale znamená. Ja som kameraman. A to sa teba boli. Čo? Motorky tam majú ešte. Nie. Chodź tam, stoj tam. Chodź. Jest to poro. No prosím ťa, neskoč na kameramana, hej? Chcete môj telefón? Ja sa bojím, že teraz to spadne, kamo. To. To trasie, kamo. Môžem ma začať? Kameraman, kde som? Ja na potom to dáme, hore to dáme. Počkaj, tak buď to sledovať, dobre? Počkaj, tak toto moje byť, ty budeš kontrolovať. A čo keď to zhodí vietor? Tak budeme prdeli. No prejsť, ty kontroluj, hej, prejsť sa tuto drž. Kameraman! Tam on слезет. Он сел выйдет просто. Иди. Tobias? Nevadíš to za... Ja som to vypla na sekundu. Ale mám to už natáčané. No. A čo som ja robila? Aha, tak to je. Aha, tak to je. Aha, tak to je. Kameraman, podaj kameru. Kameraman, podaj kameru. Počkaj. To zdrbe. Víta? Tak dlho. So mňa by si
nespadla nikdy už. Ja by som za tebou skočil, keď si padala. A hentam, ja by som normálne po tebe skočila, aby si nepadla. To, počuj. Jak holub. No skoč, urob jumping. Ja mám stres. Je ti něco? Ne, je mu hodně. Ideme na východ. Konečne. Ideme na pečeť. Ano, pojď do psa. Nie. Jak Timofy, pojď do psa, prosím. Ideme na Nie, východnú. pozri, ja som kameraman. Ja tiež chcem. Ale ja som kameraman. My sme teda kameramani. Pojď. Ideme vykorčiť pečeť do polici vo vrtole. A prečo si na mňa naskočil? Nenaskočil. Keď si za mňa skočíš? Ja tam skoro spadla. No? Je veľká stavba. Dajme si 3 peta. Chleba. Ako chutí chleba? Veľmi dobré. To je chutná chleba. Ja dobrý. John Mariane chleba. Počkaj. Kde ti prvá spadla? Ja mám to. To je ten. Pipidaster. Áno, Pipidaster, poďte sa na Pipidastra. Aha, to sú tie 3, čo sme stretli aj minule, pozri. Poď, Sofia. Poď. Pipidaster. Pipidaster. Zober si to. Pipidaster. Ukáž Pipidaster. Ukáž správy. Áno, ja budem fotograf. Pipidaster. No ty si taký pipidaster. Je medzi nohami akurát tak. Nie. Sofia, ukáž, jak sa správaš, keď si sama doma. Tu máš červený koberec akože. To, že ma nenatočaš sebe, kam lebo. Ja sa sústredím, aby to vyzeralo normálne a nie také, aby sa to takto komisalo úplne. Hej, mami, poď sa. Ideme vás nasilniť. Ty koho bereš? Teba. Ideme zavoláš Filipa. Áno. Tak mu zavolajte. S čím? Však nemám mobil. Ja mám. Ja ti kľudne na ňo dám, mne sa chce volať. Ideme. Počkaj, ja to na... Voláš Filipu. Filipu. Ja musím mať na to zapnúť dáta, aby to šlo. Žltá auto. Jo. Mám ti jednu švacu povedala. Žltá auto. Áno, V našom dome. Ja mám aj 3. Takže žlté auto. Žltá auto. Žlté auto. Ja som dneska ráno ešte videla. Lebo sa nám to tu páči. Ideme sa aj cítiť ešte. Dám to na... Hudri. Na aký kanál? Na môj. Ty máš taký kanál? Hej. Aký? Nepoviem. Čo tam dávaš? Hovna, šťanky. Porno. Hej, šťanky tam dáva. A ja neviem, aký teraz kanál ty myslíš. Ja myslím kanál, čo je tuto v meste. Ježiš, to je hrozný. Nevieš čo na kanále na OnlyFans kanál? Ja sa što? Reálne to, že by si mi tam môžu vedieť, máš? Hej, vieš čo? Ona má kanál na OnlyFans. Jak Milana. Natáčame spolu s ňou. Počkaj, ja to musím prepnúť na hento. Ideme tam spolu. Počkaj, mám to vôbec zapnuté? Ty si toto furt takto dlho mačkala? Nie.
Lebo sa to spojilo, sa mi zdá. Lipa. Povedz mi, moja ty kazaš, moja mama teba za mnou keď mi rozkazuje. Ideme na východ, no tak kam idete? Знаешь, я хотя бы очень просто шел. А мне просто было так круто было. Ok. Ну так. Tu sú ženy. Tu sú ženy. Знаешь, теплый розовый. Ženy. Prepojíme. Ženy. Что это? Ženy. To sa až ty tak. Wow. 5 metrov potrebujem. 5 metrov distance. 5 metrov distance. Distance. Я вам табунку высадила. Ona si fakt myslí, že by som to urobil. Hej. Opice. Tak šimpanz. Ešte nehovorila? Čo? O tom dievča, ktoré nás natáčalo. Možno, že ju tam stretneme. Tam to nie, tam nikto není. Á, kde Timo? Kde Timo? Nájdeme Timofyho. Kde je Timo? Áno, nájdeme ho. Kde je Timo? Treba ho nebyl sem. To je jedno. Niektorí nás povedali, že sme... Jedného asi poznám, uvidíme. Pozri, tu je Timo. Však ďalej. Nie, to som ja. To som ja. Kde je Timo? Toto nie je Timo. Toto je Timo, pozri. Čo je? Toto je Timo. Ticho, niektorí povedali, že sme Big Macy. Traja Big Macovia. Aj na Timofio vtedy. Ja prečo nie Big Mac? No ale korčí, nerozširejšie. Traja Big Macovia. Ja som nuggets. Máka, pachláčka. Ideme malenko tam hojdať. Dobre. Ideme tam ešte. A všade proste. To bolo kruté. Ja mám dobrý nápad, a nebudeme tajne... Да, думаю. Я не думаю, я знаю. Počkajte chvíľku. Я вам чем представлю. Ono to nezvláda normálne. Nie, to si ty. Prečo nie? Nie. Myslím, že tam je to tečeniek. Zapadá, vidíš? Pizda. Tako je tebe. Давай. Si si prdla. Neprdá som. Moc veľa fúka. No poď húpiu, ja to budem takto točiť. Striptease? Hej, hej, hej. Ideme spolu. Traja. V trojke. Hej. Ja? Tak ja som operátor. Počkaj. Počkaj, musím dať kameru. Ja som opité vajco. Ja som kameraman, ja musím mať všetko pri sebe, počkej. 37% mám. To mi moc nevydrží. Mohli schovaj хоча б. Pridaj. Schovaj. Zrejme sa to okruhom tipa. Alebo щось таке. No a prečo to robíš? Nie. Kontrola, či človek žije. Žijem. Čo tam švepkáte? Švepkáte, čo tam švepkáte? Úplne to tam roztoč. Nie.
nemá vôľosť. Mám osu? Áno. Myslím. Reálne. Čo? Pomôž jej. A čím? Kde je? Kde ona теперь? Ты замахнула. Может, ты вообще... Čo? Einstein. Dcera Einsteina. Abo vnúčka. Detko. Ty si babka Einsteina. Ideme tam, alebo? Teraz Sofiu ideme. Som tam ešte ani nebola. Kameraman. Neboj. Poď. Sorry. Poď. Počkaj, teraz. Ale Marlenka, keď ty, tak ja tam viac nebudem. Neboj. Marlenka. Boj, Marlenka. Radím ti si takto nesadnú, lebo akurát tak vyletíš, už to má zažité. Nesadni si tam normálne hen tak. Daj, možno ja? Ja som kameraman, ja? Prosím. Vypij to celé. Počkaj. Harry Potter, ten... Короче, мы вчера бачили Гаррі Поттера тут. A tu bol Harry Potter. A tu bol Ron. Ty ju máš na hlave. Na tej kapuci tú muchu, alebo čo to máš? Daj to preč. Ja som... О боже. Ja by som to do tej tašky už nedala. Она тут odvrátila tam. Neboj, už to tam nemáš. Короче, Зеленський приїжджав в Суми. Ти бачила? Вчора інстаграмі вилізла, що Зеленський, бля, Сум так стоїть, типа, ну, це було просто, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, що там, подарки дарить. Gdzieś sa šmykať? Má málo percent. 30 dačo. Áno, a keď tu kameruje, tak to vydrží menej. Nemal som čas. Ja viem. A ja si nevedel, či niekto pôjde vôbec. Áno, za ruku ťa potiahnem, jak mi môžem. Kotrmelce urob. Áno, dostaneš sladké. Úplne kotrmelec urob. Dostaneš vajca. Kto urobíš kotrmelce za toto a za 3 vajca? A poriadne kotrmelce. Dobre? Neurobiš? Pozri. Ja ti to tu ešte... Počkaj. Pozri, toto to máš pripravené, keď urobíš tie kotrmelce, tak si to zober. Hej. Polož to tam. Šup. Urob kotrmelce. Nie, neurob. Urob kotrmelce. My sme bodyguardi. Urob kotrmelce. Nie, neurobiš to. No, myšla. Počkaj, ono sa... That's the new wall.
的 blind， 这里每个角落，只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐。我该说些什么？听着这一刻，一丝心我迷，我们两个在一生中何等爱，在这光阴而来，不停辗转，不曾停摆。面对着黑暗，有光芒在你眼中流转。习惯了下课，有我唱这歌，把人肚子伤了。眼前的景色不会再去错，别忘了每一刻。消遣的、珍惜的，停在这一秒。It's just you and me， 我们两个人一生中在等待，等待你的醒来，不再摇摆，亦或不安，依旧期待。Now I'm not alone， 一生中。和着爱，在这光阴而来，不停辗转，不曾停摆。面对着黑暗，有光芒在。
Neboj sa. Elastic goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. Chocolate summers, plastic years, now seasons change so fast. Time's a river flowing clear, the future's now the past. Tick-tock, the rhythm's on, time's playing tricks again. Joy, the minutes soar, in pain they never end. Elastic goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. So hold on tight to now, 'cause time won't wait for you. In this elastic flow, each second's precious too. Clock hands down, countdown finish all of ours. Like rubber bands on his body, like shooting stars. Elastic goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. So hold on tight to now, 'cause time won't wait for you. This elastic flow, each second's precious too. Clock hands down, countdown finish all of ours. They stretch like rubber bands on his body, like shooting stars. Clock hands down, countdown finish all of ours. They stretch like rubber bands on his body, like shooting stars. Clock hands down, countdown finish all of ours. Chestnut.